Viete, to je presne prípad Rajmoj, že kde je žena, keď ju niekto potrebuje. Raz v živote potrebujete jednu ženu. Raz. A proste ona sa uvoľní natoľko, že normálne ju to odpali. Skrillexka píše, však tady v chatu máš dosť žen. Ale ja potrebujem ženu, ktorá hrá Dotu. A to je tá Natalinka. Ona napísala, že sa uvoľnila, či čo, ja neviem, či otvorila všetky otvory. Čo znamená, keď sa žena uvoľní, Skrillexka? To úplne, že odpadneš na 30 minút, či jak to je? Si žena, musíš to poznať. Co ja vím, buď hodila záda do postele s borcem na sobě, nebo vytuhla. Takže to takto funguje, je také uvoľnenie. To som vôbec nečakal. Content, ktorý uvidíte, je satyra a nemá v úmysle osmiešňovať ani degradovať vieru. Okay. Tak si sa poďme spolu užiť. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. Poďme, dostanú poriti. Mohli by sme ísť aj kľudne na First Blood. We can go for First Blood, we have good heroes. Kde sú? Aha! Snažte sa mi to nechať, ale musíte niečo ešte. Toto je čo? Toto čo? No tak chlapci, a toto, no ja... Toto povedzte mi, čo urobil. On bude takto do mňa len strieľať a stať jak opička. To vidíte na ňom. To je proste čistý opičiak. Life could be a dream. Life could be a dream. Ale keď spravíme 6, tak uvidíte, čo sa bude diať. Tomu dáme teraz nariť. Nádherné. Ježiš, čo sme mu predvedli, viete čo? Rytné bangoro. Nádherný začiatok, drahí moji. Onania. Čo skoro mu ukážeme, kto je tu vretenica obecná. Budem 6 a bude prosiť o život ten človek. Môžeš. Ďakujem. A skús zostúnuť hneď. Poď. A ty si sa nerozbehol, keď som ti povedal stúnuť? Mne sa stalo, že ty sa zastavil, alebo čo si spravil? Tak divne reaguješ na tie kóly, počúvaj, Drasilko. Si taký není, na môj vkus si není instantný, vieš? Ja keby si tie kóly bral tak zľahka, že to môže sa stať o 5 sekúnd. Dota je instantná. Ja keď ti poviem ideme, tak musíme ísť, jo? Počuj, keby si tu počkal, vráť sa sem. On sa sem naportí, ja mám haste. My ho zabijeme znovu a strašne mu stopneme hru. Si tu? Môžeme? Idem. Nechaj, je môj. Vidíš, jak to ten nebeský Jesus proste vymyslí? Vidíš, jak to ja mám v hlave? Drahí moji, čo na to povíte? Drahí moji, naučte sa byť hlbokí. Keď budete dostatočne hlbokí, tak sa prehlbnete. Poďam, Jesus. Pokom ideš. Nerozumiem ti, neviem. Rozprávaš... Dobre, choď po ňom. Nádherné. Poď, Kizo, stúni to. Jako čo chcú? To je veľmi pekné, Drasilko, toto vôbec sa nevzrušuje na ničím. Toto je úžasný play. Počkaj, ja ti ho chytím. Buď tam. Choď. Nech sa páči. Čauky párky! Portím. Bojujte. To je dosť problém pre mňa. Tu je zase tento... Oh my god. Proste 5 nahore, to je zle. No, stuni ho! Nemám porty ešte. Strašné toto. Je tam, kde nechcel byť, čo si myslíš? Môžeme spraviť nejaký smoke play na toho snajpera, vidíme ho na varde. Poď. Ideme vrchom? Ideme, poď, hobo. Rubik mi na mide bral spell. Dajte si pozor. Asi Ečko. Nie, Astral Step. Počúvaj, zastuje. To je neuveriteľný ten Axe.
Poď ho, zabij ho. No. Oh my bože. Zabij ho. Urob mu niečo. 2 sekundy. Ešte. Sviniar. No a jemine, ešte Riky tu došiel. Vidíte, Riky ho má dust. Aha, Ježiš. Poď Ježiš! Má dust. Dal som mu dust, ale... Nevadí, dobrá. Ježiš, teraz som bol ale veľmi dobrý. Teraz sú se... Dala, ja mám bude spolu. Pome. Doňho. Čo si o sebe myslí niktož? Čo si myslí o sebe? Čo si o sebe myslel? Koho môžeme zabiť? Aha, Invoker. Má hotovko. Chyť ho! Si ho chytil? Mám ti ho. Aby si ho mohol trafiť, vieš? Aby si ho mohol trafiť, vieš? Vieš, to je, keby som ti nastavil číňanku, rozťahnem ti ju, víš, palcami na nohách a ty už len vníkaš vnúter, jak do chrámu niekde v Pekingu. Výborné. Prichádzam, nie, to je p***grafia, to je teamfight, pozor, tu je. Tu. Chydo. Aha. Chydo, snajperito, snajper puška. Dobre moja, snajper pušočka. Malička, snajper pušočka. Jak sme mu spapali puštičku. Nejak chytí toho Rubika. Poďme tu ono. Dobre, my... Kde si zas? Som na rýchlovku išiel, vieš? Malá rýchlovečka len. On má na cucov, to je problém. Ale ja mám Aegis, viete jak to je. Som animal, Aegisovský. Veľmi pekné. A čo chill? Dobre, a poďo, a pome. Aha, on je mŕtvý náš. Je to všade je vízia. Poďte. Nezabijeme? Si niečo. Idiota. Aha, to je žena. Hey, woman, into the kitchen. Hey, woman, can you start listening to me? Nechce sa rozprávať, sa hanbí. Ja ju chápem, že dostáva tlak. Ideme. Rubik. Chydo, ukáž mi ho. Kde je? Pri mne, Riky. Dobre. Riky. Rikio! Nice! Sniper. Onania, Mastodoncia, krásne rozobratý tým. Je tam. A po ňom. Buyback. Keď ho zabijeme teraz znova, tak je hotovo. GG, dobre? Za mňou. Mám ho. Nevieme, kde je ten Riky. Tu je, ale nemám manu. Aha! Toto sú problémy pre Ježiša, teraz idú po Ježišovi. Nejdu. Ale Ježiš je zviera, ktoré cíti... Nie, necítim. Ja som nechcel cítiť Panaxe, nechcel som cítiť nič. Ho naháňali. Videli, že ho nedostali, lebo Jesus bol zviera a on vedel, čo urobia. Ty ani nevieš, čo ťa čaká, kamarát, ale. Pozri, čak. Aj má kill. Ako... Ty kokos, dvíhace komando, aha! Ja už chcem žiť. Kde je? Nie. Tak toto bolo. Bye, have a great time. Aha. Ísť ďaleko som ja.
Ježiš, ak som ho rozsekal jak panenskú blánu ostrokysličanskú. Nemáš šancu. Aha. To je ten zlý sen! Oni ma chcú jak prepeli čuriť! Ja skočím toho invokera. Pozeraj, čo to nie? Poďme, chytíme toho Rickyho. Ak skočí kill, neskočí. Je to slabko, je to prďoch. Je to prďola, obyčajná prďola. Prďoško! Malé zbytočné prdi to... Midom. Aha, Ricky. Ja ho dvihnem. Nie, nedvihnem. A teraz ten Blaton. Poďme, dvihnem ho. Nedvihnem. Zišiel sem, bol tu, tam bol. Videli ste ho? Dvíhačka, on padne a bude na silence. Môžeme pokračovať. Potreboval som chvíľku komunikovať s Bohom. Mentálne. Dostávam. Poď sem. Chyť to. Tento build sa mi páči na mňa, ale... Čo si povedal? Co si to... Keby si to povedal o pol sekundy skôr. Nie, on sa ešte Dobre. Good job, baby. I would penetrate your anus kakadus. Go for them. Go, my little baby. Oj. I would lick your little... Drahí moji, keď tlakujete ženu v hre, musí... You don't love Ricky? Don't worry, my... Yes, my little baby, I'm gonna tell you one item that will help you, okay? Do you listening to me? Are you listening to me, my little? Can I tell you that item? Okay, let's go. You have to have Ghost Scepter. You're gonna turn it on, and he's not hitting you. Really? He will jump you, he will use Q, and you're gonna just... la, you can hit me, you little... Okay, and I have one question, okay? One question. Can I? Okay. Do you love anal penetration? No. Oh, I see. You are really scared. Chuďatko moje malé, nemá rada, drahí moje, análna penetrácia sa u tejto ženy nekoná. ZT say na licking. And do you love like licking? You know, like... Asi je už asi v rozpoloženiach rôznych. Musíme bohužiaľ toho Rickyho, nemôžeme ísť bez hlavo, chalani. Ricky je proste, a on nemá buyback určite ešte stále. Aha! To je Juska. Chyť si, ak sa je zdvihnutý. Veľmi... A ten Ricky tu není? Ja furt hľadám Rickyho, drahé moje, a mne niekto škrabal chlpy na chrbáte, ale absolútne som nevedel, že to je on. No teraz to vyzeralo lepšie tá hra. A na to, že sme nemali offlinku, tak to bolo celkom dobre. No nemala rada análnu penetráciu táto baba. Drahé moje, musíme hľadať hlbšie v Ukrajine.